tie 3 punkty, ktoré sme vyhrali na výjazde, musíme teraz potvrdiť doma. Tak ja si myslím, že to nebude ľahký meč. Myslím si, že tie družiny, ktoré sú tam pod nami, či už je to Vidzev, Podbeskydze, Korona, prídu sem všetci s nejakou tou defenzívnou taktikou a budeme musieť byť celý meč, celých 90 minút čerpedliví, aby sme prelomili tú defenzívu a bude to ťažký meč. Takže potom žvíťazstve v Wrocławiu, dobre, boli sme radi jeden alebo 2 dni, ale už teraz sa musíme prigotoviť na ťažký meč proti Widzew. Wiadomo, nastroje po 2 zwycięstwach, gdzie nikt prócz nas nie liczył na to, ponieważ każdy skazywał nas na dużo mniej punktów. Buduje, ale to są dopiero 2 mecze, jeszcze zostało 7 do tej fazy dzielenia punktów i tutaj każde zwycięstwo, każde punkty przybliżają nas do tego utrzymania w pierwszej 8. I to jest nasz cel na najbliższy czas. Neviem, či tá rola favorita je pre nás výhodná, lebo vždy to bolo pre nás lepšie, keď sme my nejak boli tí, ktorí sme neboli v tej role toho favorita, ale hráme doma, hráme u sebe, tak musíme to dať aj najavo v tej hre, že nič iného nebereme ako víťazstvo a aby sme sa tam v tej prvej 8 utrimali. Teraz je taká kolejka, kedy sa tam môže tá ružnica ešte tak zväčšiť medzi tou prvou 8 alebo tým 9. zespolem v tej kolejke, že tam by sme to už s tou prvou 8 mohli mať trochu jasno. Wiadomo, że zwycięstwa budują, inaczej by było, jakby się przegrywało i miało się wychodzić na następny mecz, by była lekka obawa. Teraz wyjdziemy na ten kolejny mecz z Widzewem, żeby też zdobyć 3 punkty przed własną publicznością. Wiadomo, że to jest jakiś tam mecz przyjaźni, ale przyjaźń zostanie na trybunach, a nie na boisku.